Nedeľa 25. august roku 2013. Druhé najstaršie cyklistické podujatie na Slovensku, ktorému velí už viac ako polstoročie. Fanatik, ten, ktorý za mladí prišiel do kláštora pod Znivom, Juraj Farbiak, slávi dneska svoj 53. ročník. Za tejto dlhej existencie, za viac ako polstoročie stáli na štarte tohoto podujatia cyklisti už z 19 štátov, a to nie len európsky. Okrem najčastejších účastníkov z Poľska, Maďarska, bývalej Jugoslávie, Českej republiky, našli cestu do kláštora aj cyklisti zo Spojených štátov amerických, Nového Zélandu či Austrálie. V posledných dvoch ročníkoch štartovalo u nás aj silné družstvo lotyšských cyklistov pod vedením výborného ruského trénera Smirnova. No a potom v jubilejnom ročníku sme mali možnosť vidieť reprezentáciu Egypta, ktorú sem do kláštora pritiahla legenda slovenskej cestnej cyklistiky, trenčiansky tréner Wendelin Kvetan. Včera sme mali možnosť vo svojej premiére vidieť tunak aj pretekárov zo Spojených arabských emirátov. No a dnes v týchto bielo-modro-žltých dresoch táto skupina bude mať tiež dneska tu v kláštore pod Znievom premiéru. Bystričanom sa zvyklo hovoriť mrskáni. Marek Čanecký, určite jeden z najznámejších, ktorý pod Urpínom krútia kolesa ešte aj dodnes. Pekne vítam, Marek. Dobrý deň. Týmto ostatným chlapcom by sme mohli povedať Schön willkommen. Tak premiéru tu na v kláštore pod Znievom majú priatelia Mareka Čaneckého, pretekári z Rakúska. Traja Slovinci a ostatok sú Rakúšania. Ako si k ním prišiel a dôvod, prečo prišli sem práve s tebou? Nemáme teraz žiadne preteky v kalendári. Boli tieto voľné, tak vlastne náš manažer sa rozhodol tu štartovať. Aj vďaka tomu, že ja som Slovák, tak mal iniciatívu tu štartovať. A prečo som sa dostal do tohto týmu? Lebo som jazdil s jedným Slovincom 2 roky v tureckom týme, Manisaspor, ktorý skončil teraz nečakane cez zimu a ten vlastne tu jazdil a dal na mňa kontakt. A potom vlastne som prestúpil do tohto týmu, kde som momentálne spokojný. Marek, s akými ambíciami títo chlapci a ty dneska nastupuješ do tohto ročníka? Tak určite to je pódium. Najlepšie by bolo vyhrať. Je jedno, ktorý z nás, len chceme bedňu a prvé miesto. Čiernom Bystričania, členovia cyklistického klubu od Banskej Bystrice, meriďáci. No ten, ktorý už bude v inventári, ak sa bude robiť inventúra tohoto podujatia, tak 100% tam nesmie chýbať Lacko Longaver. Pekne vítam, Laci. Zdravím, dobrý deň. Laci, ako som ťa nevidel v posledných týždňoch, aspoň tu v Turcii, nebol si sa naháňať na etapových pretekoch Belákovcov? No, tam som nebol, myslím, že som bol niekde v zahraničí. No určite si doma nesedel na gauči, to 100% nie. Lacko, koho si sem dneska priviedol? No, máme tu celý tím, komplet na čele s Martinom Haringom, Martinom Fraňom, Lukášom Bátorom, Kubom Vančom, s Relicom, Ivanom Viglaským, takže kategória žien je obsadená, takisto kategória veteránov. Mnohí si kladú otázku, čo Longavera drží celé desiatky rokov ešte v sedle bicykla. Závislíci hovoria, že krásne ženy, ktorých nahovoril na bicykel. Hanesová Lucia? Lívia, vedel som, že ale vlanejšia výtažka. Lívia, pekne vítam v kláštore pod Znievom. Dobrý deň. Tak ako to bude dneska vyzerať medzi tými ženami tu? Uvidíme. Dúfajme, že hlavne v zdraví všetky dojdeme. Tak to je prvoradé, samozrejme, ale obhájiť to vlanejšie víťazstvo by nebolo na škodu. Nebolo, ale určite to nebude nič ľahké a uvidíme, ako to celé vyvinie. Posnažíme sa určite všetky, budú mať záujem o to víťazstvo, takže konkurencia je väčšia ako minulý rok a to je dobré, takže uvidíme. Dneska vo Štvorici Trenčania, aký si okyptený? No, tak budeme sa snažiť vyhrať tieto preteky, aj keď máme je nás trošku menej, no ale tak máme dobrého špurtera, tak budeme sa to snažiť na neho našsmerovať. Tak v Lani, pokiaľ sa dobre pamätám, tak to bol Maroš Kováč, ktorý tu navyhral. A dneska tipujete na koho? Dneska si nedokážem tipnúť, lebo fakt sme dneska ako trošku slabšej. Ja hovorím preto, lebo hovoríte, že máte dobrého špurtera. No tak veríme, že by to mohol od nás vyhrať Mišo Kolár. Konkurencia, čo vidíte dookola, myslíte lepšie ako v Lani, alebo... A konkurencia je výborná, dneska prišiel jeden rakúsky tím, je ich 8 pretekárov, čiže to bude veľmi ťažko s nimi. Majú určite kvalitný káder, ktorý chodí kvalitné svetové poháry a budeme sa s nimi snažiť pobiť a počasie uvidíme, no možno o jednej sprchne. Bronišovi nevadí, či je vzduchom alebo vodou chladený, že? Nie, nevadí.
Posledné informácie rozhodkyne Zuzany Subovicovej pre pole pretekárov, ktoré tvorí 35 cyklistov v kategórii elit a mužov do 23 rokov. V skutku medzinárodné podujatie, pretože okrem slovenských pretekárov na štarte vidíme aj niektorých zahraničných. Okrem pretekáru favoritu Brno, ktorý sa tu aj včera prezentoval veľmi dobrým výkonom. Sú tu aj pretekári jazdiaci v rakúskom klube RSC Amplac, ktorých priviedol sem Slovák Bystričan Marek Čanecký, v drese ktorého štartujú Stefan Pol, Michael Gaubicer a takisto Lukas Strusenberger, ale v dresoch tohoto rakúskeho klubu štartujú aj dvaja Slovinci, Robert Jenko a Dejan Bajt. K najväčším favoritom určite bude patriť štvorica Trenčanov, Dukla Trenčín Trek, ktorú tvoria Roman Broniš, Michael Koláš, Martin Mahďar a Matej Višňa. Posledné sekundy do štartu a 53. ročník Znievských dní cyklistiky začína. Na pretekárov čakajú 3 kolá v celkovej dĺžke 153 km, 3 rýchlostné prémie v slovenskom Pravne a 3 horské prémie na vrchu diel. Znievské dni cyklistiky a slovenské Pyreneje to nie sú len eliťáci. To sú aj desiatky, badal by sa podať stovky, tých, ktorí sa naháňajú na bicykloch až do pozného veku, keď títo ešte na to nevyzerajú, pretože je to najmladšia kategória Masters a to znamená mužov nad 30 rokov. Na štart dnes v 53. ročníku v tejto kategórii sa postavilo 21 pretekárov a spolu s nimi absolvujú krásnu, ale náročnú trať aj tí, ktorí patria do kategórie Masters B, teda nad 40 rokov. Konkurencia hovorí, že vy dvaja páni, ktorí ste sem prišli cez kopec z Prievidze, máte dneska veľké ambície to tu roztočiť a stáť na tejto bedni víťazov. Karas, to je menovec, alebo to je ten istý, čo je predo mňou, ktorý je majstrom Slovenska, čerstvým? To je asi menovec. To je asi menovec, ja tomu neverím, lebo na Slovensku skoro každý druhý klame. Takže pýtame sa čerstvého majstra Slovenska, za akými vyhliadkami dnes? Tak líder velosvetu je tu predo mňou. Mne sa už pošťastilo vyhrať tento pretek, takže Roman by si zaslúžil. Takže tajné želiesko. Áno, to je Roman. Halaška. Jeden z tu z pelotónu povedal, že ak Halaška príde hore na ten kopec prvý, takže má byť aj na tom najvyššom stupni, podľa neho. Môže sa mýliť, alebo bodaj by to bola pravda? Mýli sa, lebo tohto roku mám málo kilometrov najazdených, tak neverím tomu. Viete, kto tak o vás sa vyslovil z dvoch, že by som išiel hľadať favoritov sem? No ja si myslím, že ten, čo sa chystá vyhrať. No, myslím si, že na to nemá, alebo oslavuje už týždeň, narodil sa mu syn. No, neviem. A? Lacko? Ktorý? Neviem. Šidlo. Aha, Lacko Šidlo. A my vám prajeme, aby sa vám naozaj podarilo to, ako si to predstavujete a dotiahli to možno aj do toho víťazného konca. Ďakujem pekne. A bolo odštartované dve vekové kategórie Masters, Masters A a Masters B. A máme tu prvého. A takto sa bojuje v kategórii Masters A a B, pretože tí už smerujú do cieľa a majú tam krútiť ešte 7 kilometrov. A medzi nimi aj vlaňajší víťaz Ľubomír Belák. Štvorica, ktorá už stáť na stupni víťazov nebude, pretože tí, ktorí sa pobijú o prvé 3 priečky, sú pred nimi zhruba 300-400 metrov a upaľujú už smerom z Predvríckého do Kláštora. A tu je vedúca skupina pretekárov kategórie Masters A a B mužov nad 30 a nad 40 rokov. To si odnesie Vavrín víťazstva dneska z 53. ročníka tejto vekovej kategórie. Bude to Belák Ľubomír? Asi ťažko. Ani Vlani druhý Ladislav Šidlo, že by Branislav Karas 4 km do cieľa. A kto bude tvoriť trojicu najrýchlejších v kategórii Masters B? V Lani na stupni najvyššom bol Zdenko Zeman z CK Dubnica. Druhé miesto patrilo Ivanovi Pašekovi z Trnavy a miesto tretie Daňovi Ľudovítovi z Tužinej. Tak Belák Ľubomír bude ten, ktorý zopakuje vlaňajšie víťazstvo, alebo s 403 Daniel Pápež z CK Piešťany, alebo Belák Branislav s 327. Marko je prvý. Blíži záverečný špurt, máme tu pred cieľom.
181, 307, 308, 302, 319, tak 401 Pašek Ivan stáva sa víťazom kategórie B, 409, 327, 303 a 320. To je trojica pretekárov, ktorí sa pobijú dneska s najväčšou pravdepodobnosťou o 4., 5. a 6. miesto. So štartovým číslom 68 Višňa Matej, Dukla Trenčín Trek, ďalší Jan Chalupčík, CK Epic Dohňany a tretí Martin Haring, CK Banská Bystrica. Strácajú na vedúcu túto chvíľu približne 2 minúty. A tam sa bude s najväčšou pravdepodobnosťou rozhodovať, kto zostane prvý, druhý a tretí v 53. ročníku Slovenských Pyrenejí. To je trojica pretekárov, ktorá stráca na vedúcu trojicu 2 minúty. Marek Čanecký, ktorý kráča k najväčšiemu úspechu v svojej kariére na tomto podujatí, môže prelomiť hegemóniu pretekárov Dukly Trenčín Trek. Nebude to ani Broniš, ktorý odstúpil, nebude to ani Kováč, trojnásobný víťaz týchto pretekov. Už určite nie ani Miro Keliar, ktorý už svoje cyklistické topánky zavesil dávno na kliniec. Ale môže to byť tento pretekár, ktorý prišiel v drese rakúskeho klubu RSC Amplatz spolu so svojimi ďalšími rakúskymi a slovinskými kolegami. Pred niekoľkými stovkami metrov sa im porúčal a sám sa rúti v ústretí cieľu v kláštore pod Znievom. 7 km pred cieľom. Pravdepodobný víťaz dnešných pretekov Marek Čanecký v drese RSC Amplatz. Banskobystričan, ktorý jazdí v drese tohoto dolnorakúskeho cyklistického klubu. A je to tak. Marek Čanecký z týmu Amplatz. Druhý Martin Mahďar. Áno, je to tak. A to druhé miesto má 65. Mal ambície, pred 4 hodinami som sa ho pýtal, aké jeho prianie alebo vízie pre dnešné preteky. Naplnili sa? Naplnili sa. Vlastne som spokojný, lebo keď som tu chcel pred 2 rokmi vyhrať, tak som stratil vlastne prvé miesto v poslednej zákrute. A teraz som to už nechcel nechať na náhodu a chcel som, aby to bolo rozhodnuté už pred kopcom, vlastne v kopci. To je trojica najrýchlejší v kategórii Master C mužov nad 40 rokov. Svoje dominantné postavenie v tejto kategórii a prvenstvo priebežné v tomto ročníku slovenského pohára potvrdil aj na týchto pretekoch pretekár KNAC Ružomberok Jozef Javorka. Miesto druhé obsadil pretekár CK Master Team Trnava Štefan Lameš a miesto tretie pretekár Velosvetu Prievidza Jozef Bolfa. Trojica najrýchlejších mužov kategórie Masters A na 30 rokov. Predpoklady najväčšieho favorita splnil pretekár CK Velosvet Prievidza Branislav Karas a potvrdil, že v tejto kategórii patrí k absolútnej slovenskej špičke. Druhé miesto patrí Robertovi Bartkovi CK Masters Team Trnava a miesto tretie obsadil Martin Šťastnár CK Koloseo Bratislava. Najlepším vrchárom sa stal v 53. ročníku Slovenských Pyrenejí Martin Mahďar, ktorý nazbieral najviac bodov na horskej prémii na diely, pretekár Dukly Trenčín. Druhý najvyšší počet na horskej prémii nazbieral Marek Čanecký, RSC Amplatz a tretie miesto patrí v tejto súťaži Andy Bajcovi z toho istého rakúskeho klubu RSC Amplatz. A tu sú traja najlepší špurtéri 53. ročníka Slovenských Pyrenejí. Najviac bodov na rýchlostnej prémii v slovenskom pravne nazbieral pretekár CK Banská Bystrica Miroslav Debnár. Druhé miesto patrí Danielovi Kľúčikovi PŠK Reprogras Moravské Lieskové a tretie miesto, tretím najrýchlejším špurtérom bol Jan Chalupčík CK Epic Dohňany. A to je prehliadka 10 najúspešnejších pretekárov v celkovom poradí 53. ročníka Slovenských Pyrenejí kategórie Elite a pretekárov do 23 rokov. Do desiatky sa zmestilo až kvarteto pretekárov, ktorí sem prišli z Rakúska. 10. miesto patrí Michailovi Koláčovi Dukla Trenčín, 9. miesto Milan Bareni CK Trek Oslany, 8. miesto Štefan Pól RSC Amplatz, 7. miesto Juraj Lajcha Dohňany, 6. Dejan Bajt Amplatz, 5. miesto Miroslav Debnár, Banská Bystrica, miesto 4. Jan Chalupčík CK Epic Dohňany. No a na stupni víťazov 3. miesto obsadil Martin Mahďar, Dukla Trenčín Trek a dvojnásobným úspechom sa môžu pochváliť dnes pretekári rakúskeho klubu RSC Amplatz, ktorý sem priviedol víťaz dnešného podujatia a ním je Marek Čanecký. Miesto druhé obsadil jeho oddielový kolega Andy Bajc. Od roku 2006 dominantné postavenie v slovenskom pelotóne aj medzi cyklistickými klubmi aj na tomto podujatí mali pretekári Dukly Merida Trenčín. V tomto roku im rybník vypálili chlapci, ktorí sem prišli pod vedením
absolútneho víťaza Bystričana Mareka Čaneckého, ktorý súťaží spolu so svojimi kamarátmi Rakúšanmi, ale aj Slovincami v rakúskom, dolnorakúskom cyklistickom klube RSC Amplatz. Dlhý zoznam absolútnych víťazov má meno ďalšie a ním je Marek Čanecký.